Je tu ďalší diel série Rondo. Mám 5 životov, 4 napovedy, žiadne ovplyvnenie. Odkiaľ pochádza pilot Formule 1 Lewis Hamilton? Veľká Británia. Toto je Tour domáci, azijský bol. Azijský bývol by to mal byť po slovensky. Zámok. Klány, konopište. A vyzerá to na Černovice. Černovice. Čechy, Morava, Slezsko. Najmenší štát na svete, Vatikán. Lepší brabec rastí, než ona nám nastaví oko za oko, ako vajci k vejci. Pozor, na či komín sedáš. To nie rana k vrany. Sú to obidve vrany? Asi áno. Ježi. Jorge. Album skupiny Kabát. Nepatrí. Holomraz, Korida, majú motorovú. Ženevská. Pizza, kráľovná Margetka. To som nevedel. 1, 3, 2. 6 dokopy, 6 dokopy, 4 a 2 je 6, čiže by to bolo také. Himalaje. Prezident Havel. Mesto. Keby som videl, čo je tam popísaný Viedeň. Viede. Red Hot Chili Peppers. Tam je USA. Wikipédia. 95 by som dal. Nie? 2001. Wikipédia 2001. Žil, ver nenapísal. Ostrov pokladov. Ešte jedna. Herec Leonard Hofstadter, teória veľkého tresku. Simon Helberg, tam je Simon Helberg, nie. Johnny Galecki. Johnny Galecki. Smrť na Nile. Dominant, ako sa volá, netuším. Kasa je dom. Bulldog, mops, samojed, šarpej, čau, čau. Ladovské. Neleží v Rusku. Čacké. Čo bude namiesto otáznika? Takto. Takto. O jedno nižšie, šikmo nižšie. A teraz to ide nahor. Že by po stĺpcoch. Takto, takto, takto. A odznova. By sa to posunulo o jedno. Dole a tu, takto. Dole a tu, šeska. Schumacher, Nemecko. To sú rovnobežky.
najvišja hora Krušni hora. Plehi. Nevím, kde je Sneška. Krušné hory, Klínovec. Krušné hory, Klínovec. Krušné hory, Klínovec. Toto mohla byť včela. Lebo sršeň. Italiansko. 60. Taliansko 60 miliónov. Ešte dva životy. Papoušek. Žako. Papoušek, kakadu. Kakadu. Posledný život. Koľko chybí? 2, 4, 6. Čože, zde som to napočítal. 1, 2, 3, 4, 5. Je to tak. Toto bola zbytočná chyba.